Ahojte. Čo robiť, keď strácame energiu? Ako ju získať späť? Ak vylúčime všetky fyzické dôvody, pre ktoré môžeme energiu strácať, to znamená, že máme dostatok vitamínov, staráme sa o seba, žijeme svoj život tak, ako si predstavujeme, nie sme vyhorení a nemáme naozaj nejaké takéto dôvody, pre ktoré by sme energiu strácali, ktoré sú veľmi dôležité a netreba ich opomínať, tak tú energiu strácame preto, lebo sme ju niekde teda odovzdali. A my si ju potrebujeme zobrať späť. Strátili sme niečo a potrebujeme to naspäť získať. Energiu strácame hlavne preto, lebo venujeme pozornosť veciam, ktoré nám ju berú, ktoré nie sú pre nás vyživujúce, nie sú pre nás dostatočné, nie sú pre nás povzbudzujúce, ale my im pozornosť venujeme. To znamená, že zameriavame svoju pozornosť na to, čo nám v živote neslúži, čo nás trápi, čo nám naozaj nič neprináša, iba trápenie a starosti. A my by sme potrebovali, ak chceme tú energiu získať späť, zamerať svoju pozornosť na to, čo nám v živote prináša radosť, šťastie, nejakú rovnováhu alebo proste aspoň dobrý pocit. Uvedomovať si to, čo v živote máme, nie to, čo nemáme. Pretože toto je jeden z veľkých problémov, ktorý my robíme a ja to veľakrát spomínam vo videách, že zameriavame pozornosť na to, čo nemáme a čo druhí majú a čo by sme chceli mať, alebo žijeme v minulosti, kedy nám bolo veľmi dobre a zrazu nám tak dobre nie je. A vraciame sa k tým veciam, ktoré boli a nesústredíme sa na to, čo je. Ja chápem, že veľakrát môže byť súčasnosť z mnohých pohľadov horšia, ako bola tá minulosť, ale potrebujeme si uvedomiť, že pre niečo sa nám to deje. A pokiaľ sa nenaučíme vnímať tú prítomnosť ako lekciu, ako školu, s vďačnosťou príjmať to, čo sa nám deje, tak sa nevieme posunúť. Aj v tej prítomnosti, ktorá sa nám zdá negatívna, nepríjemná a oveľa horšia ako minulosť, vieme nájsť veľa pozitívnych vecí, ak zmeníme uhol pohľadu. Na to, aby sme zmenili uhol pohľadu, naozaj potrebujeme začať venovať pozornosť veciam, ktoré nám tú energiu dajú. To znamená, to, čo máme, napriek tomu, čo sme stratili, nám niečo zostalo a vždy vám niečo zostalo. Vždy niečo máte. Máte telefón, máte internet, môžete ísť na Facebook, máte čo jesť, máte kde spať, máte si čo obliecť. Toto sú základné veci, ktoré máme a ktoré mnohí ľudia nemajú. Aj toto by sme si mali uvedomiť a mali by sme cítiť za ne vďačnosť. Vtedy sa nám postupne tá energia začne vracať. Pokiaľ ju budeme dávať tam, kde nám to neslúži, kde sa nám to nepáči, kde proste cítime nejakú negativitu, tak naozaj sa budeme cítiť vyčerpaní, unavení, frustrovaní a budú sa nám podlamovať kolena a všetko pôjde ako keby proti nám, ale je to len o tom, ako to vnímame my a o tom, kam tú pozornosť budeme smerovať a o tom, ako sa my naladíme na ten svoj život, na ten svoj deň. Ak by ste chceli do tejto témy ísť hlbšie, viete, už som to spomínala, 21. októbra začína 21-dňový online program, kde sa venujeme týmto témam. Venujeme sa téme partnerských vzťahov, vzťahu k sebe, teda seba láske, venujeme sa hojnosti, závislostiam, nevere, energie obete, energie matky. Všetky dôležité veci, ktoré potrebujeme vo svojom živote poznať a uchopiť, sú tam praktické cvičenia, cvičenia na zlepšenie vzťahov. Dennodenne robíte nejakú prácu sami so sebou, ktorá vás naozaj postupne posúva a takzvane previbruje vašu energiu do tých vyšších úrovní. To znamená, že postupne krok za krokom, deň za dňom, z tej energie obete môžete začať stúpať do energie toho tvorcu, vďaka tomu, že si začnete uvedomovať, kde ste, čo máte a čo vám táto situácia prináša. Ste veľmi vítaní, ja sa na vás budem tešiť. Link nechám v popise tohto videa. Ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, kľudne píšte, ja vám na ne veľmi rada odpoviem. A nezabúdajte, ak sa chcete mať vo svojom živote lepšie, zameriavajte pozornosť na to, čo vo svojom živote chcete mať, nie na to, čo nemáte. Teda venujte svoju pozornosť a svoje myšlienky tým veciam, ktoré chcete vo svojom živote mať, ktoré vám tú energiu naozaj dávajú. A nezabudnite byť vďační za to, čo máte už teraz. Hoci sa vám to zdá málo, vždycky je to viac, ako majú mnohí iní v iných krajinách sveta. Majte krásny deň, ahojte.